Bola ešte pri vedomí, keď... Nie. Prepáčte, čo sa tu stalo? To je Letrichová? Toto naozaj nie je vhodná chvíľa, odíďte. Čo sa stalo? Ešte pred chvíľou som s ňou hovorila. Zajtra urobíme svedeckú výpoveď, ale teraz už chodte. Zabili ju kvôli vyšetrovaniu? Vy to natáčate? Zbláznili ste sa? Vypni to. Tebe preskočilo? Vymaž to, okamžite. Prepáčte.